milý tím Inštitútu pre aktívne občianstvo. Pozdravujem vás z Brazílie, z oblasti, kde sledujeme jaguáre a ďalšie zvieratá v ich prírodzených prostrediach. Naozaj biológia, zemepis v priamom prenose a naozaj skutočný zážitok. Rovnako takýmto zážitkom robíte vy predmet občianska náuka. Školám ukazujete, ako sa otvárať do komunít a učitelia a učiteľky aj vďaka vám majú odvahu otvárať dôležité témy. Ďakujeme za 10 rokov vašej práce, za to, že prinášate na stredné a základné školy hodnoty a potrebnú zmenu. Mladí ľudia aj vďaka vám nielen vedia, ale majú odvahu konať a veci meniť. Ďakujem vám aj v mene nadácie ESET, ktorá je takmer po celý čas s vami a sleduje, ako zo škôl vytvárate živé komunity. Prajem vám ďalších x šťastných, úspešných rokov, odvážnych a svet meniacich.